Toto je prihláška do komunistickej strany Československa, ktorú si v 80. rokoch podal Robert Fico. Súčasťou prihlášky je aj životopis, v ktorom okrem iného napísal: S náboženskou otázkou som vysporiadaný a zastávam prísne ateistické stanovisko. Robert Fico pred 2 týždňami odštartoval svoju prezidentskú kampaň týmto rozhovorom a hovoril v ňom aj o svojom vzťahu k náboženstvu. Predovšetkým chcem povedať, že ja o tom dosť málo hovorím, ale možno na to je teraz priestor povedať, že pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. Tak určite toto na mňa vplývalo. V rozhovore Robert Fico svoju kariéru v komunistickej strane nespomína, naopak venuje sa tej katolíckej. Neviem, či opäť mi to poškodí, alebo mi to pomôže, ale ja som prešiel svätým krstom, svätým prijímaním, prešiel som dokonca aj birmovkou. Takže keby som si dnes mal urobiť nejakých profilov vo vzťahu ku katolíckej cirkvi, možno by som vyšiel lepšie ako ktorýkoľvek poslanec za KDH. Ako každé iné dieťa na dedine, aj ja som absolvoval ako dieťa. Či už išlo o krst, tak ten som naozaj nevedel ovplyvniť, potom bolo prijímanie a potom bola birmovka. Nič iné som nepovedal a popisoval som fakty z môjho detstva. Nikdy som nespochybňoval ani moje členstvo v komunistickej strane, ale po roku 1989 som nikdy ani nepadal na kolena. Podľa politológa však predseda vlády v tomto prípade oportunisticky mení názor podľa situácie. Keď niekto povie, že prešiel birmovkou a následne sa vyhlási za ateistu, to je obyčajný politický oportunizmus. To, čo priniesol tento denník, ktorého nebudem meno pripomínať, sú opäť len nejaké výjavy alebo výsledky posadnutosti, nejaké nenávisti, ktorá tu je. Je to úplne nezmysel.